Zdravím vás. Po ročnom víkende s 2 akciami som vyčistil kouty a ukončil letnú sezónu. A teraz by som si rád trošku zaspomínal. Pridáte sa ku mne? Budem rád. Vystúpenia s westernovou tematikou robím už viac ako 20 rokov. Dlhý čas to bolo so spolkom, ktorý sme založili so skupinkou nadšencov a predvádzali sme scénky, kovbojské zručnosti a kadečo iné. Dnes už v tomto zoskupení nie som. Z rôznych dôvodov som ho opustil. Ale funguje stále, hoci tie najlepšie časy už má za sebou a zo zakladajúcich členov v ňom zostal len jediný. Ale prežili sme isté obdobie, ktoré bolo naozaj krásne, plné zážitkov, bláznostiev a úžasných chvíľ. Nedávno som po rokoch stretol starého známeho zo spomínanej partie. Jednou z našich spoločných spomínok bolo vystúpenie na Zvolenskom zámku. Vtedy sme ako účinkujúci dostali lístky na stravu, ale nikto nemal do jedla chuť. No tomuto šikovníkovi sa podarilo vymeniť lístky za fľašu whisky. Keďže ostatní odkladali pitie na neskôr, pustil sa do fľaše sám. Odohrať westernovú scénku, ktorá potom nasledovala, s jedným hercom, ktorý ani nevedel, čo sa s ním pritom deje a možno ani kde je, bola potom naozaj výzva. Ale všetko nakoniec dobre dopadlo. Istý čas sme chodili vystupovať do westernovo ladeného podniku pri Ružomberku. To som si ešte len zvykal na biče a ako som sa k ním dostal, to vám poviem niekedy na budúce. Každopádne stalo sa, že pri predvádzaní s bičom som si preťal okraj klobúka a urobil si krvavý, našťastie nie hlboký zárez na líci. No, vystupovalo sa ďalej a potom sa ma pár divákov zvedavo pýtalo. Ten šram na líci je len dokreslený kvôli predstaveniu, alebo je skutočný? A ja som sa len pousmial a nechal som ich, nech si myslia, čo chcú. Mimochodom, ak ste počúvali moje prvé rozprávanie, toto je ten môj prvý klobúk, ktorý som tam spomínal a ukázal. V určitom období sme často chodívali na ranč pri Zvolene a raz sme tam hrali scénku o ukradnutom koňovi, ktorý bol vlastne hlavným aktérom. Pointa bola v tom, že sa kovboji rozhádali kvôli koňovi, pričom netušili, že ho odviedla žena jedného z nich a tá sa s ním mala vrátiť v závere. Tak sme sa teda pekne pohašterili, ponaháňali a nestalo sa nič. Darmo sme to naťahovali, žena s koňom jednoducho neprišla a tak sme to nejako provizorne ukončili bez toho. Keď sme sa potom dotyčnej spýtali, prečo nepriviedla zviera na konci scénky, povedala, že sa jej kôň zdal byť unavený a tak ho zaviedla do stajne. Radi sme chodievali na westernové dni do Rimavskej Soboty, kde sme robili zábavu aj s ďalšími kamarátmi, predovšetkým z okolia Veľkého Krtíša. Raz sme tak v jednej záhradnej reštaurácii mali zahrať scénku s kartármi pri stole, ktorí odhalia falošného hráča a začne sa kúca-paca. Problém bol v tom, že nás moderátorka zabudla uviesť. Predstavte si ten šok, keď pokojne sediaci ľudia, chlípajúci polievočku a krajajúci rezníky, zrazu uvideli hádku pri stole uprostred a začalo sa byť niekoľko chlapov a strieľať po sebe revolvermi. Nie každý totiž pochopil, že je to súčasť programu. Našťastie, po prvotnom šoku nikto neskolaboval a scénka mala úspech. Po akcii sme sa rozveselili a prišiel večer a nápad, čo urobíme ďalej. Prepadneme vlak. Miestny kovboj nám vysvetlil, že v ústraní pri nejakom poli chodieva po koľajniciach mašinka. A tak sme sa rozhodli, že sa jej postavíme do cesty a stopneme ju. Kým sme čakali, občerstvovali sme sa na blízku, miniatúrnom podniku, kam sa síce sotva zmestila skupinka ľudí, ale bol tam natesnaný biliardový stôl. V hodine H sme v klobúkoch, so šatkami na tvári a zbraňami nabitými čiernym prachom a slepou muníciou nabehli na trať. Vlak meškal a už sme netrpezlivo pokúkovali na hodinky, keď miestnemu kovbojovi zrazu došlo. Jaj, veď dnes je sobota a to ten vlak nechodí. Nuž, takto sme neprepadli vlak. Ale zrejme sa dá povedať, že našťastie. Lebo inak by to namiesto humornej spomienky možno skončilo pohromou.
Ale prepadnutie vláčika sme si napokon predsa len užili a nie iba raz. Lenže to už bolo v Košiciach. S východoslovenskými kovbojmi a jazdcami Pony Expressu na oficiálne schválenej akcii, kde sa takáto atrakcia odohráva pravidelne. Tak to je odo mňa pre dnešok všetko. Budeme pokračovať niekedy na budúce. Čo poviete? Pridáte sa? Teším sa na stretnutie. Majte sa.